Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa počíta dotyčnica a normála ku grafu funkcie v danom bode. V zadaní mám funkciu a bod, v ktorom mám vypočítať dotyčnicu a normálu. Za prvé do funkcie za x dosadím bod x0 a vypočítam funkčnú hodnotu. Za druhé funkciu zderivujem. Za tretie do zderivovanej funkcie dosadím za x bod x0. Mám všetko potrebné pre rovnicu dotyčnice, ktorá má takýto tvar. Začnem s funkčnou hodnotou v bode x0. K nej pripočítam funkčnú hodnotu zderivovanej funkcie v tomto bode, vynásobenú členom x minus x0. Dostal som rovnicu dotyčnice. Rovnicu normály získam jednoducho. Začína rovnako, ale pred funkčnú hodnotu zderivovanej funkcie v bode x0 napíšem mínus, prevrátim ju a vynásobím členom x minus x0. Dotyčnica a normála ďalšieho príkladu sa počítajú rovnako. Za x dosadím x0 a vypočítam funkčnú hodnotu. Zderivujem funkciu a do zderivovanej funkcie za x dosadím x0. Vyšla mi 0. Vypočítané hodnoty dosadím do rovnice pre dotyčnicu. Pretože sa zderivovaná funkcia v danom bode rovná 0, rovnica normály má iný tvar. A to x rovná sa danému bodu, teda x rovná sa 1. Posledný typ príkladu, s ktorým sa môžete stretnúť, sa vyskytuje zriedkavo. Postup je opäť rovnaký. Funkčná hodnota v bode x0, derivácia funkcie a funkčná hodnota zderivovanej funkcie v bode x0. Tu treba dať pozor, pretože keď za x dosadím x0, dostanem výraz konštanta lomeno 0. Vo videu o limitách vysvetľujem, že výsledok výrazu konštanta lomeno 0 náleží plus alebo mínus nekonečno. Preto má rovnica dotyčnice tvar x rovná sa x0, teda x rovná sa 1. Rovnica normály má v tomto prípade tvar y rovná sa fx0, teda y rovná sa 1. Tvar dotyčnice a normály závisí od toho, ako vám vyjde funkčná hodnota zderivovanej funkcie v danom bode.